Takže zdravím vás opäť späť v Alfa Repair. Vrátila sa nám Lada z pieskovania. V podstate pieskovač nám opieskoval všetko, čo sme od neho chceli. To znamená všetky plochy, kde je to nejaký problém obrúsiť, kde ideme zvárať, kde sa idú meniť diely, tak sú opieskované tie dosadacie plochy. Veľké plochy, ako sú strecha, kapota, vonkajšky dverí, to ani nedávame pieskovať, nakoľko to si brúsime sami. Stávalo sa nám v minulosti, že nám to pieskovač pokrivil tým teplom, takže preto sme mu ukázali len tie tvrdé veci, čo sú, kde bola hrdza, vnútrajšky, priestor okolo motora. Takisto sme nedávali veci opieskovať, ktoré sme vedeli, že budeme meniť, ako je podlaha, prahy, blatníky, takisto veko rezervy. Ďalej bude nasledovať klampiarská robota. Klampiar sa do toho ide pustiť a my vám prinesieme ďalšie video, čo sa s tým bude robiť ďalej. Zatiaľ. There.